Snívate o rodinnom dome, no váhate medzi tým, či si postaviť murovaný dom alebo drevostavbu? Tak práve na túto tému sa budeme rozprávať so skúsenými odborníkmi, ktorí ekologickým stavbám zasvetili svoj život. Vítam v štúdiu architekta Pavla Pokorného z ateliéru Pokorní architekti a platformy Staviame z dreva. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Pokorný, už viac ako 16 rokov navrhujete svoje projekty v energeticky úspornom štandarde. V portfóliu vašej architektonickej kancelárie je možné nájsť široké spektrum stavieb od interiérov po priemyselné fabriky, od výstavných expozícií po kancelárske budovy. A vy sám ste nadšeným ambasádorom stavieb z dreva, s ktorými máte úspechy na domácej aj zahraničnej scéne. A okrem celkovo 30-ročnej architektonickej praxe sa v ostatnej dobe začínate venovať aj mentoringu a coachingu v téme drevostavieb. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas a prišli. Ďakujem za pozvanie. Rovnako vítam v štúdiu medzi nami aj predsedu Združenia výrobcov murovacích materiálov Martina Mihala. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Mihal pôsobí v združení od roku 2018 a venuje sa okrem iného aj edukácii v oblasti trvácneho a ekologického stavania z murovacích materiálov. Dlhodobo sa zaoberáte aj stavebnou fyzikou, najmä energetickou hospodárnosťou budov, akustikou a tepelnou technikou a ste zástancom efektívnych riešení, ktoré spájajú vysokú kvalitu výstavby s ohľadom na životné prostredie a dlhodobú udržateľnosť. Rovnako ďakujem, že ste prišli k nám do štúdia. Ďakujem pekne za pozvanie, takisto. Tak poďme na to. Poďme sa rozprávať páni na tému drevostavieb a murovacích materiálov. Aké sú vlastne tie také kritériá, ako sa posudzuje tá ekologickosť stavebných materiálov, pán Pokorný? To je veľmi ťažká a veľmi komplexná otázka. Ja som za tých 15 rokov plus, čo sa venujem drevostavbám, tak som prešiel v takom oblúku, že čo to vlastne pre mňa znamená. A na začiatku takého toho prvého nadšenia, ktoré ináč má svoj pôvod v kríze roku 2007-2008, keď som mal čas sa troška porozliadnuť a pozrieť sa, čo nového, ako by som mohol svoju prax posunúť ďalej, tak som narazil jednoducho jednak na energeticky efektívny štandard, na pasívny štandard a ruka v ruke nová materialita. Začal som pasívnymi domami, tam sme sa vlastne zoznámili aj s Martinom v IEPD a nejakým spôsobom prirodzene v tej praxi sa ukázalo, že pre dosiahnutie pasívneho štandardu, čo znamená pre ekológiu prevádzky toho domu, nie výstavby, je drevo veľmi vhodný materiál, pretože je veľmi precízny a presný. A v tom oblúku tých 15 rokov tých realizovaných stavieb sa postupne aj na tom trhu vyvíja názor na drevo. Začali prichádzať nové normy, hlavne z Európskej únie, ktoré začínali promovať témy ako uhlíková neutralita a podobne. Ale ja všade hovorím aj pri verejných vystúpeniach, že mňa tento atribút nezaujíma. Takže na tú vašu otázku neviem odpovedať asi tak dobre ako Martin, ktorý pôjde cez čísla. Mňa zaujíma precíznosť, časový faktor a niečo, čo je slovom nevysloviteľné. My to často zažívame, keď už teda v tom portfóliu máme tých realizovaných stavieb dosť. Zažívame to, keď prinášame nových klientov do realizovaných stavieb. Väčšinou to vyzerá tak, že muž sa pozerá na technické vybavenie, na to, aký performance má tá stavba počas prevádzky a nežná časť sa postaví do toho priestoru. To je tá neidentifikovateľná kvalita priestoru interiérového stavieb z dreva, povie, drahý, to chcem. A neviem to taxatívne pomenovať. Áno, mohli sme hovoriť o nejakých dátach. My vieme jedny dáta a tie vieme spoľahlivo, že v kvalite, ako sa dajú postaviť drevostavby a v rýchlosti, ktorý je tiež faktor, dosahujeme v prevádzke hodnoty blížiace sa pasívnemu štandardu, čo znamená naozaj minimálne náklady na prevádzku. To je faktor zaujímavý. O tom budeme samozrejme ešte podrobne hovoriť. Pán Mihal, vy aké máte kritériá, ktoré posudzujú tú ekologickosť stavebných materiálov? Tak ja pôjdem možno naozaj viac cez tie čísla a cez normy a podobne, lebo to je môj chlebíček každodenný. Takže celkovo sú na to spracované postupy, ktoré sú v Európskej únii jednotné a bavíme sa tu o tzv. Životnom cykle, či materiálu, alebo celého domu. Potom existuje ešte pojem EPD,
to je vlastne environmentálne prehlásenie vlastnosti toho výrobku, ktoré je dobrovoľné, ale je veľmi dobré, keď to výrobky majú, lebo podľa toho, keď dostanete do ruky tento elaborát, máte tam vlastne všetky dôležité faktory, ktoré ovplyvňujú životné prostredie, presne v číslach dané. A môžete porovnávať. Problém samozrejme je, že tá metodika síce je stanovená, ale má ešte určité rezervy, lebo povedzme si úprimne, kde je začiatok toho materiálu. Povedzme, u tej ťažby, tej suroviny, tej dopravy, to je všetko stanovené, že u tej ťažby. Ale či tam zarátate aj to, že či ten robotník pôjde do práce autom, alebo nie, to už tam celkom tak nie je. Ale každopádne, tie výrobky majú takýto svoj rodný list z hľadiska životného prostredia, to znamená, to je to EPD. Domy vieme posudzovať na základe životného cyklu. Štandardne sa posudzujú na 50 rokov, čomu my sa bránime ako výrobcovia murovacích materiálov, lebo tvrdíme, že tá životnosť tých našich domov je vyššia. Potom vychádzame lepšie, samozrejme, a dokonca lepšie ako drevostavby, musím povedať. Práve kvôli tej životnosti. Ale toto je teda metodika daná a dá sa to krásne vyčísliť. Výsledkom sú grafy, ktoré sú relatívne prehľadné a vedeli by ich posúdiť potom aj laici, lebo vidíte jednoducho, ako sú vysoko, ktoré parametre a tak ďalej. Takže toto je to posudzovanie cez tie čísla, cez veľa matematiky. A môžete povedať možno aj, ktoré aspekty toho životného cyklu stavebných materiálov sú možno také najdôležitejšie? Spomínali ste tu ten začiatok. Áno. Áno, delí sa to do viacerých kategórií a najčastejšie sa robí po bránu závodu, ako keby. To sú vlastne fázy A1, A2, A3. To znamená, že ťažba suroviny, doprava do závodu, kde sa spracováva a potom po bránu závodu, to znamená všetky energetické náklady, všetko, čo sa s tým materiálom deje. Ale potom ide ďalšia fáza, to znamená doprava na tú stavbu, ako sa na tej stavbe zabuduje ten materiál, všetky veci, ktoré sú s tým spojené. A potom je časť, kedy je ten materiál užívaný. To znamená, aký vplyv má napríklad na prevádzku tej budovy aj z hľadiska energie. A potom je tam ešte fáza likvidácie. Tá je veľmi dôležitá, lebo tam zase sú tie rozdiely veľké a niektoré materiály, to, čo na začiatku povedzme je zložitejšie, povedzme u tých materiálov murovacích je tá fáza na začiatku zložitejšia, tak tá likvidačná fáza tam je relatívne jednoduchá a nevytvára nejaké záťaže životného prostredia, lebo tam ani sa neuvoľňuje CO2, skôr naopak. No a potom je tam ešte D kategória, alebo fáza, alebo ako by sa to dalo nazvať, ktorá je dobrovoľná a to sú veci, ktoré počítajú s recykláciou a spätným navrátením tých materiálov do výrobného procesu a tak ďalej, ktoré môžu znížiť tú ekologickú záťaž toho materiálu. A to je veľmi zaujímavé a myslím si, že táto fáza sa bude do budúcna veľmi podporovať. Existujú už schválené zákony v rámci Európskej únie, ktoré budú jednotlivé štáty musieť do svojej legislatívy dať. A takisto, povedzme, spoločnosti, ako aj tie, ktoré zastupujem, tak dobrovoľne prijímajú niektoré opatrenia, napríklad na to, že nebudú zo svojich závodov vyvážať žiadne zvyšky na depóny a podobne, kde sú to tvrdé záväzky, ktoré sa snažia doplniť tieto spoločnosti. Takže takéto posudzovanie je. A potom ešte, toto sú fázy a tie fázy sú na jednotlivé položky, čo sledujeme. Teraz asi v najväčšom centre pozornosti je GWP, to je vlastne Green Warming Potential a to je prenesenie, zjednodušene povedané, koľko CO2 sa vyprodukuje a uvoľní počas tej výroby, prevádzky a tak ďalej. Ale sú tam rôzne veci ako ekotoxicita a tak ďalej. Tam tých kategórií je skutočne veľa. Ale táto kategória je teda najviac sledovaná a z toho potom ešte sa vytvorila ako keby ďalšia, ktorá zase bude povinná v najbližších rokoch a to je práve uhlíková stopa materiálov. Ale to je vlastne z toho posudzovania EPD, tá jedna časť, dá sa povedať, že keď sa to zráta správnou metodikou, tak viete použiť aj do tej druhej to isté číslo. Takže tých kritérií je naozaj veľa. Poďme možno teraz si trošičku tak porovnať tie murovacie materiály a drevo. Presne v rámci tej ekologickej stopy, pán Pokorný, tak ohľadom dreva.
Tomuto ja vôbec ako nemôžem nikdy súperiť a ani nechcem tomu nikdy súperiť, pretože architekt pristupuje k veci troška s odstupom v jednej fáze a v druhej fáze v takej hĺbke vzťahu s klientom, ktorá je diametrálne odlišná vo vzťahu a v pozíciách, ktoré sa vlastne nachádzame. A v tej prvej fáze každý pozorný profesionál, ktorý investuje do svojho dodatočného vzdelávania, eviduje tieto veci. My máme v ateliéri na to aparát, kde sú ľudia takéhoto strihu a sledujú cieľ, ktorý architekt ako prirodzený dirigent tímu nasleduje. Ja nedávam tímu zadania v nejakých taxatívnych menovateľoch. My sa pohybujeme v rámci platnej regulácie. To špecifikom nášho ateliéru je, že v celej tej fáze tých 15 rokov vždy prekračujeme tú reguláciu. Čiže my sme tak ďaleko od tej regulácie vždy, aktuálne od uhlíkovej stopy, pretože aktuálne nás zaujímajú materiály z dreva a slamy, kde znova slama má obrovskú zápornú uhlíkovú stopu, že znova od tej legislatívy, ktorá ide, my sme niekde úplne iné, čiže môžem si dovoliť taký malý luxus povedať, že ma to nezaujíma. Ale čo je veľmi dôležité, kde sa stretávame vlastne s Martinom, aj si to spolu uvedomujeme, pretože na tej platforme nejakých združení, ktoré nie sú orientované biznisovo, sa stretávame a komunikujeme tie názory, je, že a ja to vnímam veľmi blízko v tej druhej fáze, keď som s klientom, že aké hodnoty reprezentuje tento celý technický balík voči tomu individuálnemu klientovi. A to je terra incognita, kde v situácii, akej sa nachádzame ako spoločnosť, možno aj ako celý svet, ten, ktorý voláme my západný svet, musíme si v tom urobiť poriadok. My musíme vedieť, že čo chceme vlastne. Lebo na jednej strane ako keby bežia nejaké normy a tie korporáty sa snažia ich, ešte sme nehovorili ESG, proste o týchto veciach, sa ich snažíme naplňať. Ale z môjho pohľadu, tak ako to vnímam, aj z tej spätnej väzby od klientov, zdá sa, ako keby sa vytrácal obsah z toho a zmysel. Čiže ja cítim aktuálne vo svojej praxi, že sa musím venovať tomuto. Nechcel by som to dať až do takého absurdna, ale poviem to, lebo je to moja skúsenosť, že bavíme sa skoro až o duševnom zdraví tých klientov. Pretože sú stratení v týchto veciach, nevedia, že čo to reprezentuje. A my musíme nájsť spolu, teraz bez ohľadu na to, že či to je výrobcovia murovaných materiálov alebo prírodných materiálov takzvaných, alebo my musíme nájsť nejaké spoločné hodnoty, ktoré nás spájajú a spoločné ciele, ktoré chceme dosiahnuť. Lebo tak zo murovacieho materiálu a aj z takzvaných prírodných materiálov, keď nebudete sledovať rozumný cieľ, tak budete robiť rovnaké škody, ako keby ste pritom ešte kúrili pneumatikami, alebo ja neviem proste, ako na emisnej strane. Čiže tá vec má mnohých aktérov a je potrebné, aby tí aktéri troška zladili nástroje, aby sme išli po rovnaké veci, lebo mne sa zdá, ako keby aj táto debata, že to nie je voľba medzi murovaným materiálom a prírodným materiálom. Sú určité odlišnosti, áno, ako je neodškriepiteľné, že drevo rastie, že zo semienka za 50-70 rokov vyrastie niečo. Ale povedať na toto, našiť nejakú tú prasaciu kožu a povedať, že len vďaka tomu, že rastie, a my staviame na uhlíkový dlh, pretože používame materiály, ktoré vyrastli pred 70 rokmi. Tvrdiť, že to je jediná vec, ktorá nás ako zachráni. Toto nás nezachráni, ani keby sme stávali z cukrovej vaty, ja to volám. Nás zachráni nejaká zmysluplná debata a zmysluplný cieľ. Ale mne sa veľmi páči, že vďaka takýmto vstupom, ako je napríklad teraz, že tá časť priemyslu, ktorá má ako niečo za ušami, ale nie je z povahy toho, že by to chceli, proste robia v rámci možností. Znižujú energetickú náročnosť výroby. Zaviazanie sa nulovej deponácie po búračkách je fantastická vec. Dneska som išiel za autom, z ktorého sa prášilo z búračky, akože som zatváral všetko na aute, čo bolo. Takže toto sú veci, ktoré nás posúvajú a je to v nejakom dialógu, ale ak sa budeme na to pozerať len tak, že kto si utrhne najväčšiu časť trhu, tak sa nikam nedostajeme. A ďalšia vec, že máme reguláciu, ktorá
ide ruka v ruke s reštrikciou. Keď vlastne nedodržujete reguláciu, tak máte z toho nejaké malusy. A potom máme niečo, čo by malo vychádzať z internej motivácie, robiť veci dobre a zmysluplne. Tam vám nestačí ani cukor, ani malý dvor, ani dlhý bič, ani neviem čo. Tam proste musíme pracovať s ľuďmi a premieňať to na drobné. Vlastne tá misia architekta, ktorý vníma ako udržateľnosť takým spôsobom, ako to cítim ja, je tá, že pri každom zadaní sa pýtame v ateliéri spolu, že ako môžeme zvyšovať podiel obnoviteľných materiálov. Je za tým obyčajný sedliacky rozum, že vlastne tie zdroje nie sú nekonečné. A ak viem v rámci platnej legislatívy, prípadne lepšie ako legislatíva, to donútra integrovať do tej stavby, vrátane mnohých benefitov overených skúsenostiami aj výpočtami, tak to urobím. To je celé. Pán Mihal, vy sa ako na to pozeráte z tohto pohľadu? Ja som veľmi rád, že tu bola načkrtnutá táto idea takého holistického prístupu k stavbe. To je podľa mňa to, čo je najdôležitejšie na celom tom prístupe, lebo veľakrát, či už začíname od toho projektovania, tak je to jednosmerné a nejde to ruka v ruke všetky tie vlastnosti tej stavby tak, ako by mali ísť. Jednoducho, urobí sa časť projektu, odovzdá sa ďalej nejakému profesistovi a ten potom zase niečo na tom dorobí, ale už sa nevráti naspäť. A tam je niekedy ten kameň úrazu, lebo urobí sa návrh a teraz sa zistí, že aha, tak táto stavba nie je celkom dobre energeticky navrhnutá, tak to dorobíme tým, že tam dáme viacej izolácie. No chyba. Hej. Dobre by bolo vrátiť sa na začiatok a urobiť celý ten návrh tak, ako má byť, lebo všetko sa ovplyvňuje navzájom. A to je ten taký celostný princíp toho. My sme sa práve na týchto ideách veľmi dobre zhodli pri pasívnych domoch a tak ako ja som vždy zastával murovacie materiály, tak tie pasívne domy veľmi dobre sa dajú postaviť aj teda z murovacích materiálov. A teraz murovacie materiály v podstate veľmi dobre reagujú na tieto smery, ktoré tu boli povedané. Možno si ľudia neuvedomujú, ale ten prerod, ktorý nastal v murovacích materiálov, je úžasný. Zoberme si to, že teraz tie staršie domy, ktoré tu máme niekde možno z druhej polovice 20. storočia, veľa ľudí býva v takých domoch. To je 450 mm plná pálená tehla a podobne. Tam bol tepelný odpor vtedy 0,6 bola norma. Teraz máme pri tej istej hrúbke 10 násobok. A pritom tie domy takisto ešte stoja, to znamená, že je vyľahčená ten produkt, či je to porobetón, či je to tehla, ale dokážeme v podstate urobiť ten dom v takej hrúbke s 10-násobne lepšími vlastnosťami, pritom tá pracnosť je ešte nižšia, lebo dávame jeden veľký kus niekde a vlastne spĺňame tým s veľkou rezervou to, čo práve je tá legislatíva, lebo sú nejaké minimálne hodnoty. My to prekračujeme. Takisto energetické hodnoty prekračujeme. Toto všetko sa dá a ešte teda ideme ďalej, lebo sa snažíme znižovať tú energetickú náročnosť výroby. A to či už priamo, takže energie, ktoré používame, naozaj znižujeme, nahrádzame ich zelenými energiami, ale najväčší podiel je teda tých surovín, ktoré používame a tam tiež je veľmi zaujímavý cieľ, lebo verme to tak, používame vápna, cementy alebo teda zeminy a podobne, ale aj tam je miesto, kde sa to dá znížiť. Takže keď sa pozrieme na tie ciele do roku 2050, tak v podstate aj tie murovacie materiály budú vlastne zelené. Lebo a to je na jednej strane, áno, tá filozofia je, dá sa na to, ako vedel by som zase doložiť čísla, ale chápem, že je na to iný pohľad, ale teda je ten cieľ, je naplánovaný a je to pod tlakom legislatívy, lebo bavíme sa o korporátoch, takže tá legislatíva v tomto pohľade má nejaký prínos. A zase ja tvrdím, že treba, aby tá legislatíva bola v rozumných intenciách, lebo
niekedy sa mi zdá, že ideme príliš rýchlo a príliš prísne na niektoré záležitosti a je otázka, že či ten prístup nevyvolá opačnú reakciu. Lebo to je všetko aj o cene. A to sme tu ešte vôbec nenačkrtli, túto otázku, že aj tá ekológia niečo stojí. A tam treba hľadať nejaký ten kompromis veľakrát, lebo zase z tých našich prieskumov je to tak, že zatiaľ na Slovensku nepovažuje ten investor, ktorý si tú stavbu bude stavať, tú ekológiu ako to kritérium na prvom mieste. Na prvom mieste je bohužiaľ veľakrát tá cena. A tým pádom ja teda tvrdím o sebe a aj ste to prečítali, že sa snažím o efektívne stavanie, tak naozaj hľadáme tie efektívne cesty, aby sme splnili všetky požiadavky, aby to bývanie bolo veľmi kvalitné, ale pritom nejdeme výrazne za tú cenovú hranicu. A snažíme sa tie materiály vyvíjať tak, aby to splňali naozaj v tom jednom produkte, aby splnili všetky tie náležitosti, ktoré majú a tým pádom ešte zostali aj cenovo efektívne. Ale vidíš, že sa vrtím, lebo musím reagovať na to. Lebo potrebujete reagovať. Lebo potrebujem reagovať na to, ako určite by som sa ohradil voči tomu, že ekonomika je parameter, ktorý rozdeľuje murované a drevené stavby. Ekonomika, vieme to zo všetkých iných oblastí, aj masívnejšie rozšírenie drevostavieb, ktoré ja som zažil za tých 15 rokov, že je to stále viac. Parameter ekonomiky na začiatku v mojej kariére bol viazaný skôr na rozdiel medzi pasívnym domom a vtedy A1, myslím, energetická B možno, alebo B dokonca. Ekonomika... Ja hovorím o tom, aj keď to tak nereprezentujeme, navrhujeme veci holisticky, čiže celistvo. A ekonomika je jeden parameter, veľmi dôležitý, ale nie je faktor, keď príde za nami klient a teda rozprávame sa, my sa okrem iného na prvom stretnutí vôbec nerozprávame o tom, že či staviame z dreva, alebo z betónu, alebo z ocele. To vôbec nie je téma, možno aj na druhom, ani na treťom stretnutí. My sa bavíme o dramaturgii, o vlastne nejakom koncepte, o nejakých preferenciách, o budúcnosti, o životnom cykle, čo ten dom asi očakáva. A keď sa ľudia rozhodujú, že či idú do stavby z dreva, zjednodušene povedané, alebo do tzv. Klasickej výstavby, tak ekonomika nie je parameter. Nie. Parameter je... Bavíme sa teraz o segmente rodinných domov, ako máme skúsenosti už aj s korporátmi, tam je úplne iná psychológia toho v úvodzovkách predaja. Pri individuálnych klientoch je to, že čo povedal sused, alebo čo hovorí kamarát, alebo ja som počul, že a vysypú na vás kvantum mýtov. A na to my používame jeden jediný argument, a to sú návštevy vlastne realizovaných stavieb. Áno, na začiatku bol ten 0,1, ako momentálne sme už prekročili 100, ako nesypeme to, ale ako projektovo je to téma veľká. A áno, nakoniec vystane otázka, že koľko to bude stáť. Ale tam je jedna vec, o ktorej sme tu nehovorili, že nezastupiteľnú úlohu tam hrá architekt. A musíme povedať aj parameter, o ktorom sa všeobecne v spoločnosti málo o tom hovorí, že architekt predsa bol prijatý na výberovú školu, kde je predpoklad určitého talentu. A jeho talentom, alebo jedným z jeho mnohých talentov má byť to, aby do znova takéhoto holistického prístupu, kde svoju rolu hrá aj udržateľnosť, aby navrhol dom do rozpočtu. A tam sa dostávame k jednej veci, ktorá tu ešte neodznela, že napríklad jeden z dôvodov, prečo ja som sa tak v ateliéri vrhol na drevostavby je, že už v štádiu tzv. Architektonického návrhu viete omnoho presnejšie stanoviť budúcu cenu. Čo sa pri stavbách murovaných v kombinácii s betom a podobne, tým by som nechcel zaťažovať detailov. Tam jednoducho to tak je, lebo prvková špecifikácia toho, tá znalosť o tom, že čo bude v tej stavbe zabudované, je priamou vlastnosťou konštrukčného systému z dreva. Čiže my sme na začiatku na tej vlne jazdili práve na tom,
že sme vedeli s toleranciou 7-10% už v návrhovej časti povedať, čo ten dom bude stáť. A doslova do písmena sme mnohé stavby realizovali do cenovky. Poviem to tak, že murovací materiál prichádza na stavbu na paletách, ale drevo prichádza po jednotlivých kusoch. Vy viete povedať, ako sa volá každý jeden kus. A keď na stavbe prídete a vidíte, že je veľa pilín na zemi, tak viete, že je niečo zle. Že sa niečo muselo rezať a to nie je dobre. Takže na našich stavbách vy prídete, ja to milujem, tá zmena bola brutálna od tých betónových stavieb, že pri betónových a murovaných stavbách sa chodí v gumákoch a s vytiahnutými gaťami a na drevostavbách môžete chodiť v papučiach, pretože sa permanentne zametá, je to nebezpečenstvo znietlivosti prachu, nesmie sa fajčiť, to je akože absolútna priorita, pretože ten prach môže proste vzblknúť a je tam čisto. Takže to bol taký, vidíte, to sú hodnoty, ktoré nemajú fyzikálny parameter a páči sa to veľmi klientom, že prídu dámy v lodičkách, prejdú sa, to sú veci nad tým. Pán Pokorný, ja som vám chcela trošku oponovať s tou cenou, lebo keď si tak predstavím, že bežní ľudia, že keď sa pozerajú, majú teda nejaký svoj rozpočet, možno nejaká stredná vrstva, hej, ktorá sa možno nepohybuje v nejakej vyššej, tak tá cena je veľakrát smerodatná, alebo je teda tam ten rozpočet daný. A zaujímavé je to, že ste povedali, že vlastne vy viete ísť do toho rozpočtu, kdežto možno taký nejaký prvotný pohľad by sa zdal, že určite tá drevostavba alebo tie ekologické veci, ktoré ste aj vypovedali, že idú do peňazí a že koľko vlastne stoja, takže bude ten faktor rozhodujúci, že možno sa človek rozhodne pre murovacie materiály. Tak aká je možno tá ako keby tá cena porovnateľná, že dokážeme my drevostavbu ako keby si postaviť za rovnaké náklady ako dom z murovacích materiálov? A opačne? No, tak, aby sme ešte dodržali teda ten ekologický aspekt toho? Ja sa ešte vrátim ale k tomu, čo tu bolo povedané. Áno, je pravda, že presne vieme, koľko stojí drevostavba, pokiaľ je stavaná systémom typu na kľúč. V podstate, a to je ten spôsob výstavby, ktoré Paolo robí, že je projekt a je spolupráca už s tou stavebnou firmou, ktorá to robí a tí vedia presne, koľko to bude všetko stáť. Takéto niečo existuje aj v murovacích stavbách, aj keď je to relatívne zriedkavé. A prečo? Lebo to murivosť tej stavby, jeho hodnota je tak okolo 9 až 11% tej stavby. To znamená, to nie je podstatná záležitosť. Ona je podstatné to murivo, lebo je to nositeľ celej tej stavby, to nemôžete vymeniť. Lebo to by ste vymenili celý dom. Ale z tej hľadiska ceny to nie je to podstatné a zase dáva to tú veľkú voľnosť tým ľuďom, lebo ešte stále, alebo v tej minulosti, keď sa bavíme, keď sme sa my stretli práve na konkrétnych projektoch, tak vtedy bolo úplne bežné, že ľudia si nechali spracovať výkazy materiálov, ktoré tiež robíme veľmi presne. Tiež sa snažíme, aby neostalo na tej stavbe nič navyše, ale potom oni hľadali niekoho, kto im to urobí za čo najnižšiu cenu a prípadne to robili sami. Čo u stavby, povedzme, z dreva, tam je to nemožné. A vedia si robiť tí ľudia v tých murovaných stavbách aj dodatočné úpravy akékoľvek, a ktoré sú niekedy na škodu, musím povedať, lebo ľudia teda nerozmýšľajú pri tých úpravách veľakrát, tak ako by mali, ale je to možné. A toto je ten veľký rozdiel, že to je úplne iný systém výstavby, to musíme si uvedomiť na začiatku. A my to považujeme svojím spôsobom za našu výhodu pre určitý typ klienta. Áno, my nevieme povedať dopredu, ako dodávateľ materiálu, koľko tá stavba bude stáť, lebo tvoríme 10% tej stavby. Ale už by to mohol vedieť, povedzme, tá realizačná firma nie, že musí vedieť a oni si to zrátať už vedia. Takže toto je ten rozdiel. A čo sa týka tých cenových parametrov a dodržania tých vlastností, tak to je práve to, čo sa my úspešne teda snažíme, aj sme to dosiahli, že sa nám podarilo do tej jednej vrstvy toho materiálu vložiť také vlastnosti, aby splňala všetky parametre, aj ekologické, aj tie energetické, aj akustické, a tým pádom tvrdíme, že je to veľmi efektívne riešenie, lebo ja postavím naozaj ten jeden kus toho staviva a v tej hrúbke tej steny mám všetko. A nemusím riešiť nič ďalšie. Viem, že som prekročil normu
Na teplo, na akustiku, na všetky ďalšie parametre, ktoré potrebujem. A toto sa nám podarilo a zlepšujeme ešte tú ekológiu. Ináč mne sa veľmi páči, konečne, ja som to snáď asi prvýkrát v živote počul toto, že neustále si myslím, že sme umelo tlačení do takého nejakého umelého sporu, že čo je lacnejšie, či drevostavba alebo murovaná stavba. Ale ty si trafil proste klinec po hlave úplne presne, že ten podiel rovnako v murovaných stavbách, niekedy aj v stavbách z dreva, toho základného statického materiálu má tak zanedbateľný vplyv na výslednú cenu, že toto je, to by som povedal, že to je až taký nie slušný marketingový nástroj, v ktorom aktéri trhu ako bojujú o toho zákazníka. Tam to jádro pudla, ako by povedali naši bratia Češi, neleží. Tam to nie je v tom, že či to je z toho alebo z toho. Sú tam iné parametre. A teda troška ti aj ako hodím loptu na tvoju stranu ihriska, že ďalší problém vzniká, keď do tohto súboja vstupuje nie veľmi galantne nejaký regulátor, ktorý chce nejakým násilím ako regulovať ten trh, že čo chce dosiahnuť, a najmä to nevysvetľuje dostatočne. Pretože tá situácia, rozprávali sme sa o tom predtým, že to je, veľmi sa to blíži tomu, ako keby ste chceli okamžite zastaviť prevádzku spaľovacích motorov a ísť vieme, čo všetko to ako súvisí. To je rovnaká situácia. My potrebujeme pracovať s tými cieľmi. Ten cieľ, na tom sa zjednocujeme, a to sme sa zjednotili už dávno, že našou najdôležitejšou agendou je energetická efektívnosť prevádzky. Tam je najviac emisí z toho, pretože aj ten cyklus je najdlhší v tej časti. 90%. No presne tak. To je, ako ty vieš číslo, ja viem pocit. Ten pocit je takýto, že tam, a to zaujíma aj klientov. A to je, sme v segmente, vôbec nehovoríme o bytovej výstavbe, kde veľmi nemúdro developeri po tomto parametri vôbec nejdú a zaštiťujú sa tým, že keby ponúkali bytové domy konečným klientom v pasívnom štandarde, alebo nebodaj pasív plus, čo je ešte vyšší štandard, že by to bolo drahšie, že by to nepredali. To nie je pravda. A ruka v ruke by mohli marketovať, že aha, budete platiť minimálne náklady, nebudete mať nejaké rozrátávanie, aj keď si myslím, že legislatíva teraz už to ako dáva na bok, že ty si v rohu, ty si na prízemí, ty si na poschodí, že teplo. Teplo je jedna komodita, pretože sme tak energeticky efektívni. Čiže musíme si, hovorím, upratať, nejakým spôsobom si stanoviť, že čo chceme docieliť, čo je naša agenda. A agenda je, aby prevádzka budov prinášala zdravé vnútorné prostredie a nulové emisie. Prečo by ste odporúčili, aby si niekto postavil drevostavbu? Stavbu z dreva si nemôžete postaviť svojpomocne. Vyžaduje kvalifikovaný personál a ruka v ruke tieto dve veci majú priamy výsledok na kvalitu stavby. Dalo by sa až povedať, že kvalita výstavby je ako zlomovým bodom, že či to dopadne dobre alebo zle. My sa snažíme, a teda tá referenčný zoznam je v tom, že tá kvalifikácia toho personálu a ten materiál priamo implikuje vynikajúci výsledok pre prevádzku tej budovy. Čiže to je prvá vec. Potom je faktor času. Čas je ako fantastická vec. Naša najrýchlejšia stavba 150 metrov štvorcových pasívneho domu od začatia výstavby po nasťahovaní bolo 5 mesiacov. Čo ako rekord. To je naozaj rýchlo. To je naozaj rýchlo. Ako hlavne interiér bol nachystaný. Stavba, máme aj vily, ktoré majú 300-350 metrov štvorcových. Tá stavba, ktorú považujeme ako za hrubú stavbu, sa ráta na týždne až mesiace. Čo technologicky nie je možné. Niekomu to vyhovuje, niekomu nie. Čiže pre mňa je to parameter. A potom tretí, čiže mali sme tú profesionalitu a tú garanciu kvality, ktorú ja považujem za veľmi dôležitú, časový faktor a potom tú nedefinovateľnú kvalitu vnútorného prostredia. To
to sa ťažko dá. Možno by to sa dalo analyticky urobiť, že aká vyzerá termovízny rez miestnosťou. Aká je akustika, špeciálne v rodinných domoch sa tomu veľmi málo venujeme. Teda nie my, ale ako kolegovia alebo na trhu to nie je veľmi téma. U nás z povahy veci vždy je nejaká akustická vrstva, najmä v stropoch. A energetická efektívnosť, ale tá nás skôr akože spája, pretože to nesúvisí s materialitou. To sú asi parametre, 2 kvantifikovateľné a jeden pocitový. Pán Mihal, a vy prečo by ste odporúčili, aby niekto, kto má záujem o rodinný dom, aby si ich postavil z murovacích materiálov? Ja by som začal presne s tou istou treťou podmienkou alebo príčinou, ktorú tu spomenul Pavel, lebo ja to vnímam tak, že to prostredie vnútorné v tom murovanom dome je veľmi kvalitné, či je to z hľadiska tepelnej techniky, akumulačné parametre tých domov sú vynikajúce, dokonca máme príklady zo sveta domy 22-26. To znamená, že bez akejkoľvek techniky len to múrivo dokáže celý rok držať teplotu medzi 22 a 26 stupňami, keď sa správne ten dom navrhne. Z hľadiska aj zvuku a aj čistoty vzduchu vnútorného prostredia, lebo múrivo v podstate nepotrebuje žiadnu chémiu, nič. Stačí omietka, hotovo. A menej je náchylné na tú kvalitu tej stavby. Áno, dá sa pokaziť, ale oveľa ťažšie, lebo ten človek nemusí byť až tak kvalifikovaný, aby urobil dobrú stavbu. A časové hľadisko, ja by som povedal, že máme domy, ktoré sme ešte skôr postavili ako za tých 5 mesiacov, ale murovaný dom sa dá v podstate vymurovať jedno podlažie za deň až 2. Pri súčasných moderných technológiách, ktoré sú. No, takže to je možno to prvé. A my sme nestávali 5 mesiacov drevodom. Ja viem, to je všetko, ale a z toho 4 mesiace robili interiér. A to je presne to, že tá hrubá stavba, či je to drevo, alebo ten murovaný dom, je veľmi rýchla. Najdlhšie vám trvá dokončovanie a inštalácie rôznych elektroinštalácií, voda, kúrenie a tak ďalej, povrchové úpravy a tak. A už teda neplatí to také klasické, čo bolo kedysi, že treba nechať tú stavbu jednoducho hrubú nejakým spôsobom. Vymrznúť, áno, presne, to je ten pojem. Musím povedať, že nerobí sa to úplne bežne. Ja ako technik poviem, že je to dobre to urobiť. Tie skúsenosti našich otcov sú určite dobré, lebo všetky tie procesy, ktoré v tej stavbe sú spojené so stratou vody, tak tam prebehnú. A je to dobré, ale pri bežnej výstavbe developerskej tak sa to väčšinou nerobí. No ale aby som sa vrátil k tým prečo ďalej, by som si ja vybral murovanú stavbu a bezpečnosť. Ako múrivo nehorí, nesfúkne ho vietor a tak ďalej. Ani povodeň v podstate, keď prejde povodeň, tak vyschne za 6 týždňov a znovu bývate. Takže beriem to ako bezpečnosť, pocit bezpečnosti. Dokonca niektoré múriva majú deklaráciu nepriestrelnosti. V poslednej dobe je to veľmi populárne, ľudia to pýtajú. A potom je to tá trvanlivosť. Bez nejakých veľkých zásahov do toho, že by som musel rekonštruovať niečo alebo, ja neviem, nejaké nátery, opakovane robiť, tak tá trvanlivosť tých múriv je relatívne vysoká, tak beriem to tak, že to trvalá hodnota. Tak to sú za mňa tie 3 kritériá. A čo sa týka trvanlivosti dreva a podobne, alebo to človeku napadne? To je jeden z veľkých mýtov o trvanlivosti a ináč páči sa mi, že tu hovoríme o hodnotách. To sú tie hodnoty, čo nás spájajú, pretože keď poviem, že bezpečnosť, tak to je hodnota, ktorú všetci, čo sme tu, vnímame, že to je naša bytostná túžba. Takisto trvanlivosť, proste sú to hodnoty. Ale my ich interpretujeme alebo zažívame úplne iným spôsobom. Čo sa týka trvanlivosti, dnes chémia je neuveriteľne na ústupe a treba povedať, že my v ateliéri OSB dosky, ktoré sú takým reprezentantom toho chemického mixu, a toho štiepaného, lepeného dreva my to nepoužívame. Používame proste drevovláknité dosky a iné materiály. Drevené konštrukcie, ktoré sú s profilov, nenatierame zásadne žiadnymi fungicídmi, pretože máme konštrukcie, ktoré sú vysušené podľa normy. Tá skrátka hovorí, že keď v dreve nie je vlhkosť, tak nemá tam ten škodca čo žrať. Takže akože to nerobíme.
A trvanlivosť materiálu ako takého, nemusíme ísť ďaleko, Bardejov, Hervartov, kostol, myslím, že 1620 stojí stále. Takže to nie je o tom, vieme, táto téma nie je dobrá, pretože vieme, že akákoľvek neužívaná stavba, to je jedno, či bude z kameňa, z dreva, tehly, betónu alebo čo, ktorá nemá obyvateľ, bude degradovať. To znamená, že tuto si myslím, že to je ten taký nie celkom fair súboj, že aby sme vlastne posudzovali. Tá stavba z dreva rovnako vydrží pri normálnej prevádzke ako stavba murovaná. To je akože tam sa nemusíme o tom baviť. Ten cyklus 50 rokov je podľa mňa nastavený správne a to z toho dôvodu ako z architektonického, že vieme, že za 50 rokov sa vymenia už dve generácie. Jedna generácia ešte ten životný štýl tej predchádzajúcej celkom znesie s nejakými úpravami, ale druhá generácia už žije úplne iný život. A vtedy dochádza k jednému parametru, k tomu rozmýšľaniu, že čo je lepšie, že či ten dom zbúrať, alebo ho rekonštruovať, alebo dostavať. A tam sa dostávame do toho, že aké sú náklady na tú rekonštrukciu, aké sú odpady, ako ich odstraňujeme a proste podobne. A čo sa týka odolnosti, ako myslel som si, že sa tejto téme vyhneme, ale asi sa to v súčasnosti nedá. Mali sme totiž klientov, ktorí v procese, keď začala teda tá agresia na Ukrajine, zmenili stavbu z dreva za betónovú stavbu. Ale z môjho pohľadu je to absurdné, ako žiaden betón vás nezachráni. Ak by teda došlo k takému nešťastiu, ako je tu, ako sa teda deje tam. Takže tá odolnosť, ak by bola požiadavka na nejakú nepriestrelnosť, však hovoríme vždy o hybridných stavbách. To znamená, že aj do drevostavby je možno vložiť nejaký plát, alebo ja neviem proste čo. Čiže tam tá vec nie je. Ja z tejto debaty mám pocit, že v podstate ten spor, že rozdielnosti vyplývajú z povahy rozdielnosti tých vstupov. A je to na každom. Žijeme našťastie v slobode. Každý nech si vyberie, čo preferuje. Vôbec sme nehovorili o kvalite architektonického návrhu. Že to je určujúca vec. To aj Martin vlastne spomínal, že špeciálne v stavbách rodinných alebo individuálnych, ako naše heslo je, že draho projektovať, lacno stavať. A to sa dá len vtedy, keď ten proces tej projekcie má tie kroky aj naspäť a tie koordinácie, tie presahy, že tie profesie vlastne idú po tom spoločnom cieli. Pokiaľ to zadávate per partes lineárne a urobíte v nejakom kroku 4 zmenu, ktorá má dosah na krok 2 alebo 1 a tie sa nezapracujú, tak to nemôže dobre dopadnúť. Ja som rada, že to hovoríte, že presne to nie je žiaden súboj. Ja sa skôr pozerám na to z toho pohľadu bežného užívateľa, ktorý si teda hľada informácie, lebo sa trvá nevyzná presne do týchto záležitostí a dajme tomu, poviem to tak, pôjde, vygoogli si nejaké články, vygoogli si nejaké informácie a naozaj niekedy ten pohľad, že kto z koho. Ale páči sa mi to, čo hovoríte tu páni, že to nie je kto z koho, ale naozaj pozerať sa na to, ako tie materiály fungujú, ako si ich vybrať a je to na každom. Pán Mihal, mne ešte napadá, možno poďme sa ešte pozrieť, ako na takú poslednú vec. Klimatické zmeny sú tu všade okolo nás, cítime ich. Aké sú možno také najväčšie výzvy z tohto pohľadu pri murovacích materiálov, aby vedeli čeliť tým klimatickým zmenám? Čiastočne to tu už bolo povedané. Očakávame v najbližších rokoch, nerobíme, čo robíme, klimatické zmeny sa dejú, bude stúpanie teploty. Na to sú materiály murovacie veľmi dobre pripravené. Konec koncov, keď sa pozrieme smerom na juh od nás, do Stredomoria, tak tam sú tie stavby ťažké a tak tam zohráva určitú úlohu akumulácia, čo je výhoda týchto ťažších stavieb. Dokonca zase cez čísla, keď sa na to pozrieme, tak v našom zemepisnej šírke urobili takú štúdiu naši nemeckí kolegovia, tak tam to vyčíslili, že zhruba energetická náročnosť stavby s rovnakými parametrami, keď je ťažká, či je to betón, či je to múrivo, tak sa hýbe niekde lepšie okolo 7 až 11%, myslím. A to je len kvôli tomu, že áno, tá hmota si zachováva, v noci máte chladnejšie, zachová si. Samozrejme, na to musí byť nastavený vetrací systém a tak ďalej. Zase celostný princíp, ale dá sa to. Takže
z hľadiska tepla si myslím, že sme na to pripravení veľmi dobre. Potom očakáva sa, že bude viacej takých veľmi rýchlych dažďov spojených s povodňami a podobne. Som to tu povedal, ako povodne znášame veľmi dobre. Ako murovacie materiály viac menej, keď ich zaplaví voda, tak zase voda odíde, časom materiály vyschnú a v tom dome sa dá ďalej bývať. No, musíte vymeniť omietky, musíte všeličo urobiť, ale teda ten základ vám zostáva. Takisto nejaké veterné situácie. Sme sa stretli s tým, že u nás sa objavilo tornádo. Áno, nečakali sme, že to príde. Áno, a príde, bude to pravdepodobne o niečo častejší jav, lebo s tými rozdielmi teplot je to ruka v ruke. Opäť tam je ten pevný materiál výhodou. Aj ten má svoje limity, ale je to výhodnejšie z tohto hľadiska. Takže tam tiež si myslíme, že my nebudeme nič meniť. Možno zavedieme takú záležitosť, ako napríklad na Balkáne sa stavia tak, že každá murovaná stavba má v rohoch železobetónový stĺp, čo považujem veľmi dobré riešenie z hľadiska seizmicity a aj na takéto situácie. Nestojí to vlastne skoro nič navyše a máte oveľa bezpečnejšiu stavbu. Takže budeš musieť viac zatepliť. Áno, ten roh musí byť potom zateplený, ale zase už dokonca my na tom pracujeme, sú riešenia, ktoré sú integrované priamo do tých systémov, že jedným prvkom to viete vyriešiť. Takže toto sú možno také základné veci, čo nás môžu čakať a myslím si, že murovacie materiály sú na to veľmi dobre pripravené. A z pohľadu dreva, pán Pokorný, aké výzvy? Som pripravený. Nech sa páči. Nebudem si stávať dom v zátopovej oblasti. To je akože, to hovorí za všetko, že jednoducho často aj tí nešťastní ľudia, ktorí sú postihnutí týmto, tak majú postavené domy v oblastiach, ktoré boli rizikové už predtým. Samozrejme s plným rešpektom a empatiou, ak sa to týka ľudí, ktorí sú v tom nevinne. To akože by som si nedovolil. Ale toto je také prvé východisko, lebo hovoríme o budúcej výstavbe. To znamená, že áno, ten vplyv na drevostavby je v tom, že tento parameter, napríklad povodne, musí architekt zobrať do toho svojho fokusu a musí s tým ako korektne pracovať. A prípadne nenavrhnuje tam tú stavbu. Čo sa týka odolnosti voči vetru, tam treba si uvedomiť, že stále pretrváva na Slovensku taký mýtus, že naše drevostavby, poviem, že naše drevostavby, že to je nejaký 2x4, akože 2x4 vlastne také tie tzv. Balónové konštrukcie amerických domov, ktoré keď si kýchne človek silnejšie, tak odletia. Ale to má ináč svoje rácio, pretože okamžite vlastne môžete mať novú stavbu veľmi lacne, veľmi rýchlo. Naše stavby sú veľmi ťažké a majú veľa akumulačného objemu. Hovoríme o rodinných domoch, čiže o dvojpodlažných objektoch maximálne plus podkrovie, akože viac ani legislatíva vlastne neumožňuje. Takže máme akumulačné hmoty predovšetkým v podlahách, potom v stenách a paradoxne v stropoch, pretože naše stropy sú tzv. Drevokamenné. Je to priestorová tuhosť, je to akumulačná schopnosť, je to akustická odolnosť a tak ďalej. Vieme, že pri tom vetre všeobecne, to je jedno, či to je hrad, alebo či to je tehla, alebo vlastne drevo. Problémom je, keď sa dostane ten vietor donútra objektu. My staviame objekty vzduchotesne a samozrejme, že prvá vec je ochrániť okna, pretože tam, keď vlastne vám ako ten balón praskne, tak vlastne nasatín toho vzduchu pod tlakom, pretlakom dochádza vlastne k devastácii. Čiže pokiaľ je stavba uzavretá a nedochádza k tomuto porušeniu tej vzduchotesnej obálky, tak ako tie stavby, aj drevostavby sú na 140 km, 120 km testované, tam nemôže dojsť k ničomu. V momente, keď sa vám rozbije okno a začne, alebo padne strecha, je to vybavené. Aj na murovaných stavbách sú drevené stropy. Vidíme to tie nekvalitné, keď sa odvinie ten prvý pás a tak ďalej. Sú to nešťastia, je to otázka, že aj o tej povodni, ja by som teda nechcel bývať v dome zatopenom povodňou, pretože plesne a podobné veci sú veľmi hlboko. A je to akože ťažko. No a tretia vec je seizmicita, ale tam z povahy veci, tým, že tá stavba je prúžnejšia, tak je ako
dobre sa vysporadúva. Dokonca tá technológia, to by som nechcel zachádzať do detailov, troška zájdem, my zakladáme, keď sa dá na penovom skle, to znamená, že na penové sklo, čo je taký recyklát, položíme železobetónovú dosku a samotný ten izolant vlastne pri seizmicite vlastne umožní ako pohyb a samotná konštrukcia potom sa pohybuje ako keby nezávisle. Takže znova, a je to, tiež som rád, že sme tu v takomto súzvuku, že nie je to o tom, že by toto bolo odolnejšie. Je tam toľko individuálnych faktorov, že môže sa stať, že jednu klimatickú nehodu prežije lepšie murovaný dom, ale vedľa v tej istej situácii lepšie ju prežije dom z dreva. Hovorím, ten zásadný rozdiel je, že nerozprávajme sa o drevostavbách ako o nejakých papierových stavbách. To sú solidné konštrukcie, vrstvené v mnohých ako vrstvách, čiže v podstate asi skončíme na tom, že aj vy, aj my staviame hybridné stavby, pretože tam kvantum iných konštrukcií. Na záver otázka pre oboch. Nebudem sa vás, páni, pýtať, že čo by ste poradili, že či drevostavbu alebo rodinný dom z murovacích materiálov, to sme tu prebrali, ale akú takú dobrú radu, alebo kebyže je pred vami človek, ktorý teda zvážuje, že si ide postaviť rodinný dom, akýkoľvek, tak čo by ste mu poradili? No. Toto je veľmi ťažká otázka, lebo tých parametrov je strašne veľa, ako sme tu už dnes povedali, ale asi by som mu poradil to, nech ide za dobrým odborníkom, dobrým architektom, lebo prvorade je tu práve ten návrh. Čo sa týka výberu materiálu, tak tam je to z veľkej časti naozaj názor toho jeho okolia a skúsenosť, ktorú má to okolie. Proti tomu sa nedá bojovať ani ten architekt, proti tomu veľa neurobí, veľakrát. Takže tam je ten zber informácií zo zdrojov, ktoré považuje ten človek za dôveryhodné. Jedna časť je, že aj naši zákazníci, keď nám chodia, tak majú naozaj naštudované veľa vecí, ale nie všetky sú úplne pravdivé, lebo na internete je všeličo napísané, takže veľmi presne vyberať. Ja by som osobne radil tým ľuďom pozerať sa na stránky priamo výrobcov alebo zástupcov, ktorí robia takéto domy, kde každý nesie určitú zodpovednosť za to, čo tam publikuje a tá informácia je potom presná a môže sa na základe nej relevantne rozhodovať. Takže ako nebudem tu teraz hovoriť, že presviečať, ako dobre, ja som samozrejme zástupca za murovacie materiály, je to najlepší materiál podľa mňa, ale samozrejme ľudia si musia tie parametre zvážiť, aj keď je to ťažké a nakoniec to dopadne tak, že to jeho okolie, väčšinou ten názor toho okolia z veľkej časti rozhodne. Pán Pokorný, možno čo by ste vyporadili? Ja s Martinom súhlasím, ako čítaš mi z myšlienky a keď sa bavíme o segmente rodinných domov, tak by som povedal, že referencie na architekta, projekčný tím, referencie na užívateľa. Nájsť si niekoho, kto už býva v takom dome, ako chcem, či takom, alebo makovom, nech tam ide. Nech sa proste porozpráva s tými ľuďmi, čo tam bývajú. A nech tam ide potom ešte raz, tam, kde sa mu páči, s realizátorom toho domu. A z interakcie domáceho alebo domácich a toho realizátora odčítate bez slov úplne všetko. Pretože viete, že väčšinou, ak by tam bol nejaký problém, tak vás do toho domu nepustia, alebo tam dojde k nejakej komunikácii. Dá sa odsledovať. Takže 3 referencie a je to vybavené. Páni, ďakujem veľmi pekne za váš čas aj za tento rozhovor. Rozprávala som sa s architektom Pavlom Pokorným z ateliéru Pokorní architekti a platformy Staviame z dreva a predsedom Združenia výrobcov murovacích materiálov Martinom Mihalom. Ďakujem, želám ešte pekný deň. Ďakujem. Podobne. Pekný deň. Pekný deň.